Stal sa vám v poslednom čase nejaký veľký finančný výdavok, taký nečakaný? No teraz sú výdavky stále, no. To ale teraz zase až taký veľký nie, no ale... Ale tak myslím, napríklad nejaká dopravná nehoda, alebo treba kotol vám odišiel, alebo niečo také, čo ste nejaká záplava doma. Tak kotol sa už zmenil dvakrát v tom novom dome. Bojler treba vymeniť, to s tým ide, no. A trebárs, keby sa vám niečo také stalo, hej, trebárs doma, prídete domov a máte vytopený dom, že ako by ste toto riešili? Tak ja ináč platím poistku, ale tie poistenie to sú tiež vystanci dobrí. Ale tak myslím, že máte takú, robíte si takú rezervu finančnú na takéto situácie? Alebo... Že človek si, ak sa dá, uloží si, no ale zase výdavky, tak zase musí zobrať, snažíme sa, no. Čiže robíte si takú rezervu práve na toto? Hej. A máte aj takú, že si aj investujete trebárs, aby sa vám nejako zhodnocovali tie peniaze, ktoré... To by som v živote nerobil, lebo to sú príliš podvodníci. A kde si dá tú rezervu tvoríte? V bankách si nechávate peniaze? V štorožliaku. Istota. A keby trebárs nejaký zdravotný problém alebo niečo, tak toto tiež máte trebárs poistené ako ten dom? To tak dom má poistený, no. Len mravím, že oni potom, keď sa nedá, aj Boh by sa väčšie stalo, tak toto vám dáme a človek zistí, že koľko do toho dáva. A také tie zdravotné poistenia, alebo keď by ste si zlomili ruku, nohu, niečo, tak to nie je problém? To som robil, tak som mal. To som mal. To tedy tie poistky bolo, to oni vyplatili ako patrí. To sa nikto teraz musí kopu papieru, netreba papiere. To je toľko papierov, čo strach. A vtedy nebolo treba papier, keď ste si chceli uplatniť? Ja som automaticky platil, stav sa úraz, toto prehodnotili, či som si to zavinil ja, či toto prípadne volá, aké percenta vám stiahli, ale to ste necítila. Ale ja som nemal taký problém. Stal sa vám u vás doma, alebo teda možno ste o niečom takom počuli, že museli vaši, ja neviem, stárky, rodičia vynaložiť nejaký veľký finančný obnos, že sa stala nejaká udalosť, trebárs odišla chladnička, kotol, alebo vytopil sa dom, alebo niečo sa udialo, že ich to stalo viacej peňazí, že ako toto vaši riešili, alebo či sa vám niečo také niekedy stalo? No, iba sa nám pokazila práčka. A ako to riešili vaši? Kúpili novú. A myslíš, že majú na to nejakú rezervu, alebo to mali poistené, alebo ako to... Skade získali tie peniaze na to? Z práce. Čiže odkladajú si podľa teba? Hej. Že aj na takéto veci, že keď sa niečo stane? Hej. Nám sa nič také nestalo zatiaľ. A vašim treba stárkym, alebo niekde si nepočul, že sa stala také vec? Nie. Nám sa to nestalo, ale našim stárkym sa vytopila včera, alebo prevčerom. No tam, kde sa kúri. Kotolňa. A ako to riešili, povedz? No, brali to do kýblov a vynášali von. Tak. A teraz tá škoda, ktorá vznikla, že čo myslíš, že z čoho to zaplatia? Že majú aj oni takú rezervu? Že... Hej, oni majú rezervu veľkú. Takže si to odkladajú na takéto situácie. A podľa teba si to odkladajú len na takéto veci, alebo si tie peniažky aj nejako investujú? No aj investujú, lebo oni chodia často dosť na dovolenky. A podľa teba vaši investujú si nejaké peniaze, aby im tie peniažky treba zarábali ďalšie? Hej, neviem, netuším. A podľa teba je to dobré mať takto peniaze uložené, že treba, že zarábajú ďalšie? Že chcel by si aj investovať, keď budeš veľký? Hej. A počul si už aj o takej digitálnej mene ako bitcoiny alebo niečo takéto? Hej, počul. A kúpil by si? Nie. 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 Stal sa vám v poslednom období nejaký nečakaný veľký výdavok? A tak určite sa stane, áno. A aký naposledy sa vám stal? Viete, no zasiahne vás choroba a idete do lekárne a tam necháte určite strašne veľa peňazí. Ani si nepredstavíte koľko a miniete tam fakt takú sumu, že je vám z toho na nič, lebo strašne sa veľa dopláca za tie lieky. A takým napríklad ako trebárs voda, vytopenie alebo nejaká nehoda alebo niečo podobné. A tak určite sa stalo, stáva sa, jasné, všade sa stane, v každej rodine sa stane, áno. A ako takú situáciu riešite aj s tými liekmi alebo trebárs aj keď takáto, ja neviem, pec odíde alebo niečo podobné, ako to riešite? No niečo, musíme zaobstarať hneď druhé, musíme automaticky konať, viete, to sa nedá. A financie na to máte ako odložené alebo ako si šporíte si každý mesiac? Tak určite nejaká rezerva, vždy musí byť nejaká rezerva. A ako si utvoríte túto rezervu?
Tak odkladám si, pokiaľ sa dá, tak si odložím nejakú čiastku. A túto čiastku aj niekde investujete, alebo proste nejako zhodnocujete zatiaľ, teda kým niekde stojí? Nie, nie. Nie? A nechávate to v banke, treba na účte, alebo niekde poisťovni? Nie. Tak akože keď treba, tak nejakú hotovosť vždy človek musí mať doma. Stal sa vám v poslednom čase nejaký nečakaný veľký finančný výdavok? No akože áno, na Vianoce. A aký teda vianočný to bol? No ako darčekov, trošku viacej pokúpiť. Aha. A myslela som, mám skôr na mysli nejaké, trebárs doma odíde nejaký veľký spotrebič, alebo trebárs nejaká porucha nejakej vody, hej, že vytopí vám byt, alebo niečo takéto podobné. Dopravná nehoda trebárs, poškodené auto. No, to zase nie, ako dávam si na to pozor. A keď ja niečo treba, tak ako väčšinu si z toho spravím sám. Čiže máte nejakú finančnú rezervu, si tvoríte práve pre tieto prípady? No ako samozrejme, finančnú rezervu treba mať na takéto prípady. A tieto peniaze vyslovene máte len na toto, alebo ich aj nejako investujete, zhodnocujete? Ako áno, mám ich na investičnom sporení, ale ako sú výhradne len na tento účel, že kebyže náhodou sa niečo pokazí. A k tomu to vás viedol kto, že toto má, alebo ste si to tak sám na to prišli? A tak sám, lebo v podstate nikde sa o tom poriadne nehovorí, tak sám som si o tom musel zisťovať. A v podstate už takýto zdravý sedliacký rozum hovorí, že treba si niečo odkladať. A podľa čoho si sa rozhodli, kam investujete? A tak podľa banky, v ktorej som, tak tam ako mi poradili. A zatiaľ ste s tým spokojní? Zatiaľ som s tým nadmieru spokojný. Aj by si to odporúčili mladým ľuďom, že aby sa takto zabezpečili, aby mali fakt takúto rezervu? No ako samozrejme, rád by som to akože odporúčil. A v čom je ten pocit, že máte treba niekde odloženú tú rezervu a majte to? Čo by bolo také tri, prečo to mať? No už hlavne len kvôli tomu pocitu, že niečo sa pokazí, mám tie peniaze, nemusím sa o nič obávať, že môže kľudne človek aj lepšie v noci spať. Super.